Toto divadelné predstavenie, ktoré sa konalo cez víkend v Košiciach, je výsledkom medzinárodnej mládežníckej výmeny, ktorá sa zaoberá rasizmom a diskrimináciou. Tento projekt mal vlastne námet, názov tohto projektu je Svet nie je o jednej farbe, alebo Svet nie je jednofarebný, World is not about one color, a má námet vlastne diskriminácia a rasizmus. Preto prezentácia bude vedená v tomto zmysle a mala by vyjadriť pomocou hudby, tanca a pohybu niečo o tejto téme. Capoeira je brazílske bojové umenie, v ktorom je vyjadrený tanec aj spev a samozrejme bojová technika. Na podujatí boli účastníci z rôznych krajín, ako z Maďarska, Česka, Poľska, Slovenska, Chorvátska, Talianska či Brazílie. Teraz som na Slovensku prvýkrát a prezentácia sa mi veľmi páčila. Počas vystúpenia som sa cítil veľmi dobre. Táto prezentácia je o rozdieloch rôznych ľudí a národností. Cieľom alebo myšlienkou tohto projektu je dávať ľudí dokopy. Je to naša prvá skúsenosť s javiskom, teda naše prvé vystúpenie takéhoto druhu. Máme skúsenosti s inými projektami a ak sa niečo podobné zorganizuje, tak chodíme po celej Európe. V dnešnej dobe sa stretávame s rasizmom takmer na každom kroku, ale aj vďaka takýmto projektom sa dokazuje, že sme si všetci rovní bez rozdielu farby pleti. Pre televíziu Východ Gabriel Lenča.